súdružky, milí súdruhovia. Pred nami sa otvára nová kapitola našej krásnej Bratislavy. Rok 1970 bude zapamätaný ako rok, kedy sa zhmotňujú veľké plány a sny do skutočnosti. Áno, hovorím o výstavbe nášho nového sídliska Petržalka. Toto moderné veľkolepé sídlisko bude pýchou nielen Bratislavy, ale aj celého Slovenska. Predstavte si to, milí poslucháči. Tisíce moderných bytov pripravených pre naše rodiny, pre našu budúcnosť. Každý jeden dom bude symbolom pokroku a rozvoja, ktorý neustále rastie a poháňa nás vpred. Z Petržalky sa stane moderné srdce Bratislavy, miesto, kde technológie a architektúra ruka v ruke vytvoria priestor pre šťastný život našich pracovitých ľudí. Zásluhou talentovaných architektov a plánovačov bude Petržalka miestom, kde bude zeleň a infraštruktúra spojená v dokonalú harmóniu. Široké bulváre, detské ihriska, kultúrne strediska, športoviská, školy, obchody, všetko bude tu. Tento projekt symbolizuje našu vieru v modernú dobu, našu odhodlanosť prinášať lepší život pre každého občana. Čavo má 35 rokov a správa sa jak 5-ročný. Minule som mu požičala 3000 eur, lebo chcel byť reper. Tak na klip som mu dala, ne? Keď jazdíme my, každý darmo šlap minžuje, lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje. Keď jazdíme my, pomaly púšťam plyn, pomaly fúkam dym, cítim sa byť slobodný. Keď jazdíme my, každý darmo šlap minžuje, lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje. No teraz nejaké pozemky zase, ale už neotrabujem mňa, už otrabujem moju mamu. Darmo, vieš, to muži, oni sú deti stále, celý život. Domulo Kotovič, prosím, vašim službám. Ja sa vám hlboko ospravedlňujem, pane, že meškám už 4 hodiny s donáškou, ale celá vajanská pičovina je obchatá kvôli tomu, že si volil Vala, ty debil. Čavo začal robiť fudoru, ne? Že lebo ho vyhodili aj z Voltu, aj z Boltu. Čo ti jebe? Tak som zvedavá, že koľko mu to vydrží. A ešte raz tu budeš pičovať na ruku, čo ťa krmí akurát, tak môžeš akurát tak byť ohľade a je mi jedno. Ja mám piči, ja viem robiť aj iné veci. Debil, dighead, more. Však pozri, ak sa klepem, hen, nespávam normálne. Ježiš, Domulo. Kde? Počujem ma. Vykomunikujte si tak ja to, dobre? Vykomunikujem. A nedaj sa. Mu to jebnem do hlavy. Stratených snov poznám to. Ale hendo nám došiel, investor. Ja som sa neodsťahoval od mamky, aby som toto zažíval. Môžeš ísť do piče. Domulo, vráť sa! No poď sem, Domulko, poď. Dobre, ja pôjdem. Ale nebudeš na mňa kričať. Ale neboj sa, ja nebudem kričať. Sľubuješ? Sľubujem, naozaj. Prisaháš? Prisahám. Prisaháš na Kaliho? Prisahám aj na Kaliho, nech sa prepadnem pod zem, keď ojebávam. Dobre, tak ja teda idem. Láska, poď sem. Však... A čo sa ma bojíš? Ne, vôbec sa ťa nebojím. Čo si, normálna? No, čo si dáš? Však oni, espresso a do toho citróna duňa. Čo robíš? Čo voláš mojej materi, aby išla do akých biznisov? Čo nemá lové? Prosím vás, ja som ešte nedopila. Drž piču teraz, kamarátky, ide o život. 50 centov za metr štvorcový. Ty mi vysvetlí, kedy takúto možnosť dostaneš to piči skúpiť. Celý pozemok, celé som mohol mať stredné Slovensko. Jak pálfy pojebaný, tak som mohol ja vyzerať. Normálne sme mohli byť kočovníci, dedíci. Však ale čo sme v Rumúnsku? Že 70 centov a ty na to naletíš, čo ti zase jaký med kto okolo huby dával? Čo? Tak to mi normálne Tominoš z reedukačného povedal, však ja som s ním bol aj na jednej izbe, ty kokot, však to ja mu verím. Počujem ma, mňa jebne z teba. Ja ťa normálne jebnem. Ne, prosím, my sme už dávno mohli mať všetko zalovené, ja som nevedel, že ho zoberie Naka. Však dosíš nelové, dosíš všetkým lové. Aj mi nie, 2 kila. A ešte od mojej mamy si vypýtať, čo máš 400-eurový dochodok. Čo robíš, ty si normálna? Ne, sorry, fakt som... Keď si mi vyjebal? To som nechcel spraviť. Ale víš, čo ti poviem? Nechaj ma tak. Pozri sa na Beckhamovcov, more. Beckhamová čajka, jak bola pri ňom stále, keď sa darilo, aj keď sa nedarilo. A ty sa s kým chceš porovnávať, ty jebo? More, ty mi neveríš, ty ma nepodporuješ, ty nejsi láska, v tom je ten problém. Víš, takže vieš čo, moja zlatá? Potrebujem ja pauzu, potrebujem ja trošku mať zo života ne peklo. Nehaj ho tu. A toto?
Toto si berem, ale to pôjde do záložne, moja milá. Aby si ty pochopila, čo máš, aký diamant, keď ho stratíš pod tlakom. Hej. Zober si tých 50 €. Kokot! Počula si to? Celé. No comment. Dobre? Ty ideš so mnou na jogu. Jasmina, jaká joga? Útorok týršek ťa čaká, moja zlata. Pretože toto, ja už by som teraz mala infarkt. Trojitý. Nejeb ma, prosím ťa, s jogou teraz. Šš! Ja ti nepôjdem. Šš! Ja ti... Drž piču, Renata, dobre? Ty ideš so mnou v útorok na jogu. Vybavené. Picina, prosím ťa, prečo máš tak zasvaknuté tie vlase? Však lebo proste normálne som si zabudla gumičku Usama. Vybavené. Usama sama? Samo, áno. Jebávame spolu. Teraz. Zase? Áno, zase. Ale on vždy vedel dobre jebať. Vedel. Ty piča inak. Čo? To som ti neviem, či úplne odpustila toto Však som mala kurevské obdobie 7 rokov dozadu. Ja viem. 5 krát sa ti Dobre, nebudeme toto riešiť. No! Toto nebudeme riešiť, dobre? Čo? Tadá! Čo ti jebe? No mne jebe, alebo tam vidím chlapa v šatoch. Či má vajca, či ne, proste hýbe sa. To je základ, hej? Čavo má plešinu. Však dobre, a čo teraz, že má plešinu? Robí niečo pre seba, chce sa hýbať, tak sa hýbe. A vidíš toho fejkového šímečku, čo tam im dáva kázne? Pri nádychu sa pozrieme do vesmíru a otvoríme si tretie oko. Joga na joga je to slnečkár vyjebaný. Jaký slniečkar? To, že si tam s hentým oným holohlavým chuligánom chodila boxovať, to bolo ako pohode, hej? Však áno, lebo som ho chcela. Teda všetci spoločne jedno levie zaručanie. Tento čavo, čavo, nadobudne také seba spoznanie, tak sa mu uľaví, aj tebe. Preto som ťa sem dobrala. Však to je jak sekta. Renata, ale akože to už by aj dosť bolo, ne? Čo si ty, no, jaká zlá čakra energia z teba vypráva? Však mňa zoberú v kazajke, pozri, čo robia. Drž piču, toto je joga, obyčajná joga. Počujem Ja tam nejdem. Renata? Však pozri. Renata? Ideš tam cvičiť, slúbila si mi to. Ty toto možno nechceš? Ty toto priam potrebuješ. Však ťa skoro rozjebalo, keď došiel domov. A to mi pomôže toto? Toto mi pomôže? Nech ma tu rozjebe Poseidon. Jasné, že toto ti pomôže. No ne, tebe jebe. Pozri, daj tomu chance a uvidíme. Ideme. Namaste, skupina. Tu, keď ma kto uvidí, hanba na 100 rokov. Čaute. Stačí si uvedomiť a akceptovať zmeny. Čaute. Sa cítim jak v spolku anonymných alkoholikov. Život je jeden veľký cyklus, popri ktorom treba uvedomovať Poď, si nebuď svoju piča. jedinečnosť, Však dobre, ide. vyzretosť, vnútornú krásu a to, Kurva. že na tomto svete som z jediného dôvodu, a to žiť. No čomu, jak sa máš? Jak je život? Piče som si zajebal do prsta teraz, jau. Jaké čajky, čo? Babi, nevyzerá to pre vás dobre. Čo? To sme tu na nejakých exorcistoch? Kto to povedal? Ja som to povedala. To čo je za joga? Skupine sa nepodarí nájsť pokoj, pokým cítime nekľudnú dušu. Prosím, dovol mi ti pomôcť. A pomaly zostup, jak horolezci, horolezkyne, horolezčatá.
Nelez mi do bytu, ty piča zubata. Ja ten rap, kurva, mám v krvi a ne, že ne. Sebe, a jakže ne, do piči, do bytu, keby si to zajebal. Renata mi hovorí, že nemám to sebe. To sme sa posekali, že ti povím, poď, odpál. Zás tá piča? Toto je najkritickejší oný. Zostup toto. Víš, koľko ľudí tuto už umrelo? No minimálne 250 ľudí. Medikopter. Medikopter 115. Počkaj, nezobereš nikde žiadny medikopter, kde tu pristane? Jaj. Do piče! Kamo, zabiješ sa mi tu? Do piče! No, Braško, tak to máš zlomené, 100%. Mám ho opuchnutý, väčší ako tvoj palec. No nič, môj zlatý. Musím ti napaliť jedno zdravotné, tu som si niekde dal fono. Tam mi zajeb jedného pink chonguna žltého, lebo dajakom je tak na piču, víš? Toto je reklamný break. To není fotka? Ne. Dobre, tak v tom prípade vám chcem iba povedať, že toto je prvý film a na Hero Heroich máme ďalších 6. A viete čo, jak to býva? Že proste prvý film, hľadali sme sa, ale potom každým tým jedným našim dielom sme sa posúvali vyššie a vyššie. Boli sme kvalitnejší, vtipnejší, lepší. Humorom aj obsahovo, aj formou. A ty, keď to chceš podporiť, tak stačí ti iba, že 8 € na to. A za 8 € čo máš dneska? Povedz mi môj. Za 8 € môžeme napríklad taký svisking menu, alebo frndu vašej obľúbenej OnlyFansky, alebo 2 hodiny parkovania. Pretože Matúš Valomore tu robil politiku, víš. Ale čo sme chceli povedať? Podpor to, nebuď grlák. Keď to kúpi jeden kamarát, tak choďte tam 10 a kúknite si to. Ale kúknite to. Kúknite to všetko poriadne, sú tam skryté záhady. Možno. Nejsú. Ale nejsú, ale je to, že 3,5 hodiny čistej zábavy. A to ti kto dá? To ti nedá túto na tomto pohondenom Slovensku, že nikto. Naša vláda? Zlobuď. Ako je to veľký vtip, hej, ale moc sa nesmejeme. Takže ďakujeme pekne všetkým, ktorí naozaj nás podporia, alebo nás podporili. Robíme to pre vás. Robíme to pre vás. Cigánsky sen. No už to choď pozerať naspäť, nie? Pána, zlatá kópka. Jaj. Do piče! Kamo, zabiješ sa mi tu? Do piče! No, Braško, tak to máš zlomené, 100%. Mám ho opuchnutý, väčší ako tvoj palec. No nič, môj zlatý. Musím ti napaliť jedno zdravotné, tu som si niekde dal fono. Tam mi zajeb jedného pink chonguna žltého, lebo dajakom je tak na piču, víš. No a čo z Renato Jako? Ale však pičoviny s tými pozemkami. Čo veľký Tommy ho zebrala na kanej, tak pred celou reštauráciou mi do piči spravila také scény a mňa nikto nebude pred ľuďmi strapňovať, kurva. Pojdi, pičo! Jak zajebava tým Rakúšakom, na plťke sa plavia. Čo kúkaš, stará pičo? Ukáž im kokot. Výborne. Tvoja postúra všemocného vtáka albatrosa sa zlepšuje. Čo mu jebe? Však to obťažovanie. Renátka, sadneme si. Ja viem, že toto ti príde ako úplne iný svet, ešte nepochopený. Ale otvor sa. Ver mi. Ale ja neverím nikomu, kto není z Petržalky. Čistý chov a meký morál. Drill, kere, došlo z dola. 851 na 1 Petržalka láska. No nebudeš to mať také ľahké. Vítaj v meste. 1 000 000 ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut. Na každej vyjebanej ceste. Ty si bol basej? Tiež som bol mladý Petržalčan. Jako? Viem, aké to je. Ale našiel som svoju cestu. Jako si tu teraz? A môžeš aj ty. Ženy treba ľúbiť. Hej, daj mi ruku, baby. Poďme to spolu skúsiť. Chcem okolo teba krúžiť. Viem, ženy treba ľúbiť. Hej, milujeme ženy. Áno, milujeme ženy. Hej. Povedz yes, daddy. Poď, ideme ešte raz. Bola to obyčajná sobota. Išiel som sa spiť, nech sa ledva domov domotám. Bolelo ma srdce, bývalá mi dala s Bohom. A ja preklial som ženy, musím sa zmieriť s Bohom. A tak pijem 5. fľašu vína, hľadám, kde je pravda. Maj. Drago starý dej, na sail, sony, daj. Hen, ja som letadlo. Však to je Renata. Ja vidím piču. Ja som v živote neletela letadlom a
teraz viem, aký to je pocit. So mnou toho môžeš zažiť o mnoho viacej, Renata. To je Renata s nejakým čávom ezoterickým, založeným. To je tak po piči. Ja najbem jedné po druhému. Komu by si ty najebával, však máš podmienku. Ja sa rozrevem asi. Čo ja robím zle? Nič nerobíš zle, čo by si robil zle? Čo? Ale možno dačo aj hej. Čo to robím pre No nás? prečo by sa inak chcela takto nehať ohmatávať? Výborne, robíme strašné pokroky. Výborne. Kurva. Bráško, to není o tom. Ľubíš ju? Ne. Dobre, Ľubíš ju? Milujem ju. No, miluješ ju. Výborne. Dobrá, robím pokroky. Ty sa musíš zmeniť, keď chceš si udržať ten Tony. Petržalský klenot. Tam to musí byť napäté. Kór aktivovaný. To je ono. Sa musí zmeniť. No! Ženy treba ľúbiť. Hej! Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme... Super vec, tá joga. Ti musím povedať. Prosím ťa? Toto čo, pohocica? Čo? Vy ste sa tu skoro vyjebali s tým Petrom. Ale vôbec. Počúvaj ma, vám normálne tak na teba kúkal, že ti spíčiš plamene šľahali. Hej. Ježiš. Tak sa pozri. Podľa mňa si vlhka celá na kompletku. Ale dobre, ale však lebo som spotená, ne? No, nebude to týmto úplne. Ne? Dámy, ospravedlňujem sa. Dúfam, že sa vám dnešná lekcia páčila. Jasne, že sa vám to páčilo, ako vždy, Peťo, ale majte svoj moment a čaute, vidíme sa potom, dobre? Ty mi volaj, počkám ťa pri aute. Renata, som viac ako nadšený z toho, že sme ťa dneska videli a privítali ťa v našich kruhoch. Dúfam, že sa ti to páčilo a pevne verím, že ťa tu nevidíme naposledy. Dojdem! Jasné, že dojde, tu budem varená, pečená. A samozrejme, ak by si mala záujem o nejakú duchovno-spirituálnu diskusiu, budem tomu veľmi otvorený. Poznám totiž to jedno krásne miesto, kde sú hviezdy priam až naklonené k tomu, aby sa dozvedela viac. OK. Čo tak zajtra na popoludne? Dobre, Bolo nám cťou dohodnuté. privítať. Som viac ako rád. Ahoj, Renata. Čavo ma pozval na rande. Čo si mám dať? Jak mám dojsť? No, v prvom rade si musíš holiť piču. Pretože toto je jebačka úplne istá. Aha. A čo mám hrať? Akože viacej takúže dostupnú? Alebo že princezna na zámku, že nechytaj sa ma? On už odhalil tvoje ja. Pretože Peter, on všetko vidí. On čakri ti pomačka energie, on presne vie, aká si. Takže Čavo ma prečítal a aj tak ma chce? To čo je za pičovinu? Ty si šereda iba navenek. Ty normálne v sebe v podstate si strašne dobrá baba. Minule, ak som ti tam oblovala celé auto, ty si to normálne vytepovala všetko za vlastné love. Nechcel si odo mňa nič. To si ty dá človek. Však ale ja viem, a čo ti budem teraz akože bičovať za to, že si bola mimo? Každý sme raz za čas. No ale čo? Čo domov? Toto meno v tomto aute more jak Voldemort. Nevyslovujeme. Dobre? Koľko ešte exekúcií, policajných návštev a peňazí napožičiavaných, problémov, potratov? Hádžem ho do Dunaja. Takto. Nech odíde až do Maďarska. Takže moja milá, od dnes ti začína nová éra. Nová éra. Nová éra. Už dávno som si zvykol, nemotajú sa okolo, vedia, že by som ich pichol. No nečakal som, že sa môže rúcať vlastný chrám. Padol spolok psov, ostal posledný Doberman. Nezabolia ma tie priebané reči o vás o mne. Vieme, kto má zlato na krku, kto v krku, kto je v hovne. No tuto zdochne, keď slovo brat je len klam. A len svoj psi treba, posledný Doberman. Nechcem už počúvať reči, hlavne ne vaše jebnuté názory. Také nervy, že chcem ísť na strelnicu párkrát vyprázdniť zásobník. Som stále v strese, preto hulím až kým nedojdu zásoby. Ale necítim nič a mám chuť výjsť von porušiť nejaké zákony. Netuším, čo je to strach, prejdem sám cez hromy aj blesky. Len ja versus celý svet, tomu ver som sám proti všetkým. A ja im nerobím nič, to oni prilievajú do ohňa benzín. Ja im nerobím nič, to oni prilievajú do ohňa benzín. Budú ma skúšať až dovtedy, dokým nestúpia na mínu. To múlo? V plnom páde, hoci kedy môže nastať výbuch. Ne, to mi jebe, on by nebežal.
Však by mu rozjebalo plúca. Áno, tých, čo sa tvária jak praví, ale zajebu ti do chrbta. To dobre vidím teba túto behať? Všetkých tých, čo ma nepoznajú a chcú riešiť a hodnotiť. Ty čo si dvojdňový dorobený ešte? Tie svoje dať dokopy. Vyjebanci, čo hádžu špinu, ste pre mňa len nuli, ste kokoti. Lebo každý to povie za chrbtom a nikto to nepovie do očí. Vôbec čo si, ty normálna? Však ja už cvičím. Konec je nový začiatok, ja už som teraz nový človek. Ty čo mi to trepeš, ty jaký, že nový začiatok? Prosím ťa, to čo teraz len tak? Pretože Renata je brúsič a ja som diamant. No len ja neviem, či už neskoro na takéto veci. Počkaj. Jakže neskoro? Jakže neskoro? Nic som nepovedal, nic si nevšímaj ty. Do piče, ty mi to dlžíš, teraz mi to povedz, lebo ja ti urobím túto po celej teraz je strašný bordel. Nerob mi tú scénu, mám plnú terasu. Však ale ty tu nemáš ani, že kurva nikoho. Dobre, išla na rande s Petrom. Nero si piču ze Šimečkou, s tým slnečkárom? Išli sa prejsť na kolibu. Ale odo mňa to nemáš, dobre? Tak drž piču. Máš to u mňa. A teraz migaj preč, lebo mi tu plašíš ľudí. Dobrý, kvety možno nejaké najlacnejšie? Ale pekné. Nestrážim ma, ja nie som podcestný v púšti. Z úloh pre silných nezložím skúšky. Priateľov každú noc môj telefon trápi. Na tričku nosím... Ty more Spartan Race. Jau! Nemyslíš vážne? To vážne? Džungle? Ja mám rada džungle, ale iba tie betónové nety, to... Ja mu volám, ja ideme do aparku, mne to je jedno. Volaný účastník nie je dostupný, lebo neuznáva technológie. Čaute, kokoti. Čo ty, kokotko? Nekryj mi do ksitlov, ti najebem. No dobrý večer, pani prezidenti. Žijem v meste celý život, je to bláznivý svet. Chvíľa kľudu, je to vzácna ako pravdivý rap. Je to skôr betónová džungla ako rúžový sad. A keď si nedáš pozor, veci majú šialený spad. Vítaj v Beste, milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič, to je divok. Som si dovolila ti urobiť takéto raňajky. Máš tam 2 vajíčka, bielne šunku, broskyňový džusík. A zrazu, že... Prísám do piče. Normálne Dobermana som mal posteli. Posledný Doberman. Však vydrž. Čo si nedočkáva? OK, stojíme? Dobre. 3, 2, 1... Vždycky kurevník, malé mesto, veľká cucina. Pricestovalo smelo, malé dievča, malá dedina. Volaný účastník nie je dostupný, lebo neuznáva technológie. Peťo! Čau! Ššt! Jaké... Meditácia. Príroda. Sa mi budeš aj venovať? Renata, dozrej času. Ešte máš veľmi dlhú cestu pred sebou. Tak ale ja som proste papula. Nevymachaná. Poviem, jak je. To je jemne zvodné oblečenie. Tu na okolí spôsobuje magnetickú interferenciu. A u mňa v gatiach tvrdú erekciu. Počúvaj ma, Peťo. Ty si buď extrémny uchylák, alebo že genius. A že ti vôbec nerozumiem.
čo rozprávaš? Veľmi veľa slov a veľmi málo citu, dráha. Poď. Ježišmária. Od nepamäti je veľmi dôležité spojenie dvoch duší, dvoch tiel. A dvoch duší. Je to veľmi podstatné pre našu symbiózu. Podstata. Jaj. To je to, čo chceme, to je budovosť. Kriste, Páne. Od narodenia v sebe Ty tento kokot. pocit. To má pojeb. Jaký kokot pojeb? Čo? Hen, Aňu, divoženka tam je. To, čo si pleská, ne? Poď ku nám, pridaj sa. Ó, Peter. Ó, Astrid. Ó, ty môj kokot. Renáta, pridaj sa k nám. Ja viem, že monogamia nie je pre teba, cítim to. Ďalej odo mňa! Nechoďte bližšie, vy ste psychopatické prípady. Renáta, ty si obyčajný zblúdilec. Sama nevieš, čo chceš. Ty počúvaj ma sem. Do čoho si ma ty chcel namočiť, ty buzerant, závalitý, skrpatelý, hnusný? Áno, vábiš tu labilné ženy, hej, aby si ich tu mohol klátiť v lese? Potom ich tu zakopeš určite, že? Koľko ich tu máš? Jak ten ščúrko. Akceptujeme tvoje slobodné rozhodnutie. Avšak, nechcela by si ma aspoň vydudlať? Ja som toto presne vedela, že títo ezoterickí ľudia sú najviac chorí a zvrátení. Čau. Buď získam, alebo stratím. Strat neexistuje. To sa cíti nezastaviteľne, so mnou spievaj iba ten, kto sa niekde nezdá. Skurvený! Čo mi to spravil ten chlapec? Jak som si ja mohla myslieť, že ten ezoterický chuj... Renata! Ty si jediná píša, ktorú chcem trskať. Domi, čo tu robíš? Milujem ťa! Domo, čo ti je? Čo si sa prekopol? Zavolajte sanitky! Pre Kristove rány, domulo! Zavolajte záchranku rýchlo, takto! Robo, Rigo. Ty bastard! Nezomreš mi tu, nejebal som s tebou 10 rokov! Raz, dva, tri, naskoč, kurva, do piči! Smrdí ty z papule, strašné. Jak to mi smrdí z papule? Renata! Kurva, ja ťa milujem. Ja som na to došiel, teraz si to došiel ti to povedať, že ja ťa milujem. Ja nechcem byť bez teba už nikdy. Ja sa zmením. Ja peniaze vrátim všetkým, ale nemôžeš ty opustiť mňa. My k sebe patríme. Ako Sklenka a Ganža. Ako Robo a Naka. Ako ty a ja. Ako Kali a Ibo žije. Chyť ma za kokot, stojím už, poďme sa vyjebať túto dolu. Vyjebeme sa tu? Strašne sa vyjebeme. Vyjebeme sa tu. Správne privecka. Zvažo, Kristian. Ako nikdy predtým som tak slobodný. Mám chuť stále žiť sem stále viac. Ako nikdy predtým som tak slobodný. Mám chuť stále žiť sem stále. Odstavky budeš prenajímať. Čo ti tu mám do mikrofónu vyprávať? Vyprávaj! Keby chlapca nezobral Naka... Dobre. Keby... Vykomunikujte si to, dobre? A nedaj sa! No čo je, kamaráti? Čo je? Nevidíme tam tých 8 eur, že by si nám poslali. Akože pekne vám to mám povedať, alebo škaredo. Kamarát vám to bude veľmi škaredo. Takže poviem si to takto, vyjasníme si celú situáciu. Ty, keď si nekúpiš Hero a ďalších 8 filmov a milión zábavy, o čo ti ponúkame, tak moja sestra dojde o malíček. A to nechceme, hádam, ne? To dúfam, že nechcete. Budeme veľmi nahnevaní a potom vás navštívime. My s chlapcama. Lebo ako chcete žiť, keď vám je veľa 8 eur? To čo máte za vízie do života? Povedz to s tou rukou. Podáte nám, my vám podáme ruku a vy nám zoberiete celý chobot. Tak. A víš, že ja si chobot nedám, lebo chobot mám len jeden. To by frajerka veľmi plakala. Hej?
Ale napríklad na Hero Hero máte 6 nových filmov. 7 aj s týmto, čo teraz vidíte, takže 6 ďalších. 8 €. Hej, to čo je? To je filmografia hodná Netflixu. Archívov. Indického Netflixu zatiaľ, ale my sa hýbeme smerom dopredu, krivka raste. A každým jedným filmom sme lepší a dravejší. Peace. Check it out. Pokiaľ teda kúpiš, nebude peace. Bude pís na tvoju hlavu. Tak teraz som to chcel povedať, kámo.